naša komunistická strana Československa ještě pri pravách mimo i nekomunistů. Komunistů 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 i nekomunistů. Komunistické strany Československa. Komunistom komunistické strany Československa období po januárovom pléně ústředního výboru KSČ. Žijeme v takom období, kedy je potrebné každého a všetkých, no a viete, ako to už býva, tak i býva v tejto práci, že my všetko tu v ústredných orgánoch nesplníme. K tomu potrebujeme všetkých vás, každého statočného občana, komunistu i nekomunistu. Často sa hovorí o tom, že tohoročné leto bude pomerne rušné. Chcel by som sa vám zveriť, že mojim želaním je, aby bolo nielen rušné, ale aj úrodné v našom hospodárskom, politickom i kultúrnom živote, aby sme všetci mali radosť zo spoločne vykonanej práce. Aby prinieslo i plody, a zasialo novú dôveru v cestu, ktorú sme nastúpili pred viac ako 20 rokmi a pre pokračovanie, ktorej sa vytvoril nový priestor v období po januárovom plenárnom zasadnutí ústredného výboru komunistickej strany Československa. Preto sa chceme obracať k vám, komunistom, a ku všetkým občanom, ktorí majú na mysli rozvoj našej socialistickej republiky so svojimi zámermi i úvahami. Našu prácu od januára charakterizuje snaha seriózne, veľmi vážne počítať s tvorivou účasťou ľudu na tvorbe a realizácii politiky komunistickej strany Československa, na tvorbe a realizácii tých úloh, ktoré sú stanovené vo vládnom prehlásení aj v závažných dokumentoch národného zhromaždenia. Vám, že jste si vypnuli své mobilní telefony. Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Zapněte si telefony.